robiť takú virtuálnu vizitku. Niektorí ste možno už poznáte, už tu boli. Prvý pôjde Michal. Chceli ste prvý? Pôjdeme tak, ktoré sa predstavovali. Využijem ten výmenník a ten hologram vlastne ako nejakú identifikačnú kartu. Tu vlastne vidíme, ako mi ten hologram sníma utlačky prstov na ruke. A vlastne tak zistí moju identitu. Tým vlastne bude splnená téma ako identifikačná karta. No, uprostred je moje videčko, aké by. Polom tam pridal efekt zemegové, jak sa tlačí. Podľa toho vlastne sa vy už rozhodnite. V tejto chvíli sú odprezentované všetky videá. Poprosím potleskujem Martina. O 5 minút zrátame hlasy a vyhodnotíme. To bol červený Michal. Animácia bola